V Rumanovej pri Nitre dnes vypustili stratosférický balón, ktorý by mal pomôcť raketovým nadšencom. Vyletí do výšky asi 35 kilometrov a po niekoľkých hodinách sa vracia na Zem aj s nameranými údajmi. Poslúžia na to, aby mohli vedci vyslať do vesmíru raketu na cukrové palivo. Skôr ako stratosférický balón môže vyletieť do vzduchu, je potrebná na mieste náročná zhruba dvojhodinová príprava. Museli sme otestovať na Zemi, do akej vzdialenosti ten vysielač dokážeme zachytiť. Špeciálny balón, ktorý kedysi používala americká armáda, sa naplní vodíkom. Pod ním sú zavesené rôzne meracie prístroje a kamera, ktorá zaznamenáva celý let. Je tam senzor teploty, senzor tlaku, senzor vlhkosti. Krátko pred vypustením bolo potrebné štart ohlásiť na letecký dispečing. Kúsoček pred Nitrou, nejakých 18 kilometrov. No tam je najviac prevádzky práve. Predsa len je to dosť veľké zariadenie, ktoré keby sa zrazilo s lietadlom, tak môže vzniknúť problém. Po vypustení balón stúpa asi 3 hodiny do výšky zhruba 35 kilometrov. Vstúpa zhruba 2 metre za sekundu, ale tiež to závisí od toho, akú záťaž mu dáme a ako veľmi ho napúkame. Teraz sa pozeráte na autentické zábery priamo z balóna v asi 20-kilometrovej výške. Balón následne praskne a padák aj s prístrojmi dopadne na Zem v okruhu asi 150 kilometrov od miesta štartu. Na to, aby sme ho vedeli vystopovať, tak je tam GPS navigácia. Pre televíziu Joj Diana Pavlisová.